u nás do veľmi vysokého v úvodzovkách veku 14-15 rokov na dedine sme proste riešili klasické chlapčenské veci, bandy, bicykle, praky a lozenie po stromoch, takže ako nebolo to také, práve preto, že tá dedina poskytovala aj ten kontakt s prírodou a proste vyvenčenie sa bez toho, aby človek si musel nasadiť cyklistickú helmu, alebo nejaký problém, takže to nebolo také ako v Petržalke. V Petržalke vtedy, teraz je samozrejme Petržalka o mnoho bezpečnejšia, aj akože lepšia na život, ale v tých 90 rokoch poprevratových to bolo proste vo výklenkoch, v panelákoch to bola sama inekčná striekačka, to znamená, že tam nebol nejaká možnosť sa inak realizovať, takže verím, že tam tá veková hranica toho užívania bola podstatne nižšia, ale u nás hovorím, že úplne malé deti som nezažil.